Dobrý deň, pozdravujem vás zo štúdia Deti.sk. Hosťom v štúdiu je dnes odborník na spoločenskú a biznis etiketu a diplomatický protokol Marek Trubač. Inak mimochodom môj bývalý kolega zo spravodajskej televízie. Marek, som veľmi rada, že si prijal pozvanie. Vítaj u nás v štúdiu. Ďakujem pekne. Je to Cica ako doma. Milé pozvanie aj milé prostredie. Áno, Cica ako doma. Dúfam, že sa budeš. Výhľad sme ti zabezpečili na Karpaty, taký, aký máš z domu. Takže dúfam, že sa naozaj budeš dobre cítiť. Priznám sa, že teraz som tak zaváhala, pretože som aj trošku nervózna, pretože ty sa venuješ už mediálnej komunikácii, tréningom, spoločenskej biznis etikety a diplomatickému protokolu. Takže je mi jasné, že nielen, že budeš odpovedať na moje otázky, ale budeš si tak aj vyhodnocovať v hlave to moje správanie a viem, že 4 prvé sekundy sú najdôležitejšie na urobenie dobrého dojmu. Tak dúfam, že to nepokazím. Myslím si, že tie sekundy si zvládla a Ďakujem. ty už ani nemusíš robiť, lebo sa poznáme spred ani neviem koľkých rokov, od roku 2001, keď sme spolu rozbiehali spravodajskú televíziu, teatry, takže sme bývalí kolegovia, to tu môžeme priznať a aj priatelia, poznáme sa. Takže som rád, že môžem byť hosťom a že sa môžeme o tej etikete porozprávať. Čo by som o ňom ešte prezradila? Charakterizuje ho motýlik, roky ho nosí na krku. Motýlika si dal aj do loga svojej firmy. A motýlika vždy nejakého si nosíš aj zo svojich zahraničných ciest, či už pracovných alebo súkromných. Vyštudoval si vinohradníctvo, vinárstvo, ale neživí ťa hrozno, ani víno, pretože si roky pôsobil v médiách, najskôr ako novinár, v rozhlase, v televízii a potom dlhé roky ako hovorca. V podstate najdlhšie pôsobiaci hovorca, pretože si pracoval ako hovorca prezidenta Slovenskej republiky Ivana Gašparoviča, ktorý bol zároveň aj najdlhšie pôsobiacim prezidentom vo svojom úrade. A po 10 rokoch, keď si odišiel z Grasalkovičovho paláca, tak si sa začal venovať a doteraz sa vlastne venuješ spoločenskej a biznis etikete a diplomatickému protokolu. Nedá mi neopýtať sa hneď na úvod, vrátiť sa trošku v čase na to pôsobenie v Grasalkovičovom paláci, pretože naozaj nie len ten motýlik, ktorý ťa tak najviac charakterizoval a utkvel nám všetkým v pamäti, ale aj to tvoje vystupovanie, koniec koncov vyhral si aj titul najlepší hovorca roka. Takže ako si ty spomínaš na to obdobie? Veľmi živo a dobre, pretože to bola, keď to vezme z tohto pohľadu, štvrtina môjho súčasného života a 10 rokov stráviť v prezidentskom paláci, reprezentovať hlavu štátu, jej názory, interpretovať ich a samozrejme zúčastňovať sa na kompletnom programe hlavy štátu bol nielen obrovský zážitok ako pre bežného smrteľníka, ale v prvom rade obrovská zodpovednosť. A z tohto pohľadu si môžem povedať, že som sám na seba mierne hrdý. A to Máš preto, byť prečo? Ale to poviem prečo. Pretože keď som tam nastupoval, veľmi som váhal, odchádzal som z televízie, teatry s dobrou pozíciou senior reportéra, ktorý občas zaskakoval aj moderátorov a tam som sa cítil ako ryba vo vode. Ale keď prišla ponuka robiť hovorcu prezidentovej republiky, tak bola to naozaj významná a zaujímavá ponuka, ale mal som strach. Mal som strach, že to nezvládnem a že ak vydržím 2 roky, že som fakt dobrý, že 2 roky to vydržať. A nakoniec som tam bol 10 rokov a neľutujem ani minútu, ani tie ťažšie obdobia, ktoré boli, tie politické tlaky, aj mediálne útoky, kedy ten hovorca musel byť tým štítom, kedy musel obhajovať niekedy aj menej alebo ťažšie obhajiteľné názory. Tak napriek tomu všetkému mi to dalo obrovský vstup do života. Napokon aj to, čo teraz robím, som si už rozmyslel v tom ostatnom období pôsobenia, že chcem robiť osvetu etikete, protokolu, kultivovanejšiemu správaniu, komunikácii a zároveň to hovorím aj tak, že tých 10 rokov mi dalo aj obrovský rozptyl. Dneska nevidím svet čierno-bielo, ale vidím ho zaujímavý vďaka tomu, že viem, že všetko má dve strany a že máme krásne Slovensko, ktoré sme precestovali, že máme zaujímavý svet, ktorý sme precestovali a hlavne teraz môžem aj predávať langoše na kúpalisku, ale už by som ich predával úplne iným spôsobom, ako predtým, než som sa do toho prezidentského paláca dostal. Veľa ti to dalo, o tom nepochybujem. Stretol si mnohých zaujímavých ľudí, nielen našich, ale aj svetových, nielen štátnikov, ale aj vládcov jednotlivých krajín, výrazné osobnosti. Kto tak s odstupom času na teba tak najvýraznejšie zapôsobil? Na koho si tak najviac spomínaš?
Tak za tých 10 rokov som naozaj stretol desiatky hlav štátov, od premiérov, prezidentov, predsedov parlamentov. V Bielom dome som si podal ruku s americkým prezidentom, v Kremli s prezidentom Putinom, vo Vatikáne so Svätým Otcom. Čiže boli to naozaj zážitky s španielským kráľom Juanom Carlosom a ďalšími hlavami mazanými, ale azda najväčší ten obdiv vzhliadam k 92-ročnej dáme, ktorá je už 65 rokov na tróne v Buckinghamskom paláci, Alžbete II, ktorá naozaj má obrovskú auru a nie je to len človek, ktorý zdedil trón, ale je to človek, ktorý si ten trón zaslúži. Aj tú aureolu okolo seba. Takže kráľovná Alžbeta II určite zanechala vo mne najsilnejšie emócie, ale samozrejme boli tam aj ľudia, ktorí boli len obyčajní ľudia, ktorých sme mohli počas tej práce, či už to boli záchranári nejakí, ktorých prezident oceňoval, kde sme boli v záplavách, boli to rôzni obyčajní ľudia, ktorí sa venovali charite, deťom. Čiže je tam veľmi veľa ľudí, ktorých dodnes mám za priateľov, a ktorých si vážim a nemusia to byť len tie politické celebrity, ako sa tomu povie, ale určite z tých známych osobností tá Alžbeta II zanechala vo mne veľký dojem. A keď si už spomenul britskú kráľovnú Alžbetu II, nedá mi neopýtať sa na jej manžela, vojvodu z Edinburgu, princa Filipa, pretože veľa sa o ňom hovorí, že napriek tomu, že je to Brit, suchár rozhodne nie je, že naozaj má veľký zmysel pre humor a možno, že aj vďaka nemu tá kráľovná znáša lepšie všetky tie ataky, ktoré musela aj ona čeliť počas svojho pôsobenia. Ty si ho sám mal možnosť zažiť. Aký je? Tak ja som s ním strávil takmer 2 dni, keď to tak poviem, nie sám samozrejme, ale keď tu boli v 2008 na oficiálnej návšteve spolu s kráľovnou Alžbetou II, tak on ako prvá dáma v podstate plnil len tú úlohu toho doplnku, toho prívesku, toho druhého. A spolu s našou prvou dámou mali svoj dámsky program, kým kráľovná s prezidentom mali svoj oficiálny program hlav štátov. No a on zrejme už tým, že vyše 60 rokov hrá tie druhé husle, že ten reflektor je nasvietený na tú Alžbetu II, na jeho manželku, keďže toto je kráľovstvo, v ktorom nie manželský pár je kráľovským párom. Napríklad v Norsku, Španielsku sú obidvaja král, kráľovná. A tuto je kráľovná, alebo král a princ, princezná. Takže on ostal princom naďalej. Na ňom bolo najkrajšie to, že už pri úvodnom oficiálnom ceremoniáli na nádvorí prezidentského paláca, kedy sa hrajú hymny obidvoch štátov, teda slovenská a britská, tak sú tí najvyšší predstavitelia štátov, tie hlavy štátov postavené dopredu pred tú čestnú jednotku, asi tak meter pred svojich partnerov. Čiže naša prvá dáma, pani Gašparovičová a princ Filip stáli v pozadí, mierne, možno meter. No ale keď začali hrať hymnu, tak ten princ Filip sa tak mierne, pomaličky, s takým tým šalamúnskym úsmevom približoval dopredu a ruky mal za chrbtom a približoval sa dopredu, potom si ruky vystrel a usmieval sa a čakal, čo bude. Tak hneď vybehol kráľovský ceremoniár, ktorý už asi jeho kúsky pozná a mu niečo pošepkal do ucha a tak ho jemne potlačil, že vy musíte stáť vzadu aj počas tej hymny, lebo hymna a ten postoj a to postavenie podľa protokolu znázorňuje, kto je tu hlavou štátu a tí ostatní stoja za nimi mierne vzad. Tak ho vrátili späť, no len potom on znova išiel dopredu a zabával sa na tom, ako ho aspoň 3-krát prišli upozorniť. To bolo prvýkrát. Na druhý deň sme boli na hrebienku vo Vysokých Tatrách, kedy sa lanovkou nechal prezident s kráľovnou vyviesť hore a čakalo sa, kým sa tie Tatry otvoria, lebo bolo také zamračené počasie a naozaj sa na chvíľu tá obloha otvorila, krásny horizont Tatier sa tam objavil a v tom rýchlo poďme sa fotiť fotografii nastavený kráľovský pár a prezidentský pár do záberu a za nimi len teda krása tých Tatier. A v tom princ Filip išiel úplne iným smerom a kráľovna na ňo povedala: Filip, ideme sa fotiť. A on tým krásnym britským akcentom povedal, že why to take picture again? I didn't change since yesterday. Že ja som sa od včera vôbec nezmenil. Prečo ma zase chcete fotiť? Ale zase sa pritom usmieval a tedy bol už od nej o pár rokov starší, čiže už mu ťahalo k 90-ke. A napriek tomu ten zmysel pre humor nestrácal a má obrovskú charizmu ten človek. Je veľmi vzdelaný a akurát
pozeráme sa stále na tú kráľovnu, ten reflektor svieti na ňu. A on to týmto svojím svojským humorom doplňa a možno aj týmito výstrelkami, ktoré robí a on sa takto zabával aj za mladí a teraz to len znázorňuje ten jeho šarm toho už staršieho pána alebo detka, keď to poviem, ale stále je šarmantný a úsmev. Zjavne to kráľovnej nevadí, že je taký práve naopak. Myslím si, že si na to zvykla za tie roky manželstva a musím povedať, že napriek tomuto obidvaja sú veľmi príjemný pár, že sa na nich dobre pozerá a čo sa týka kráľovnej, musím povedať, že obdivujem to, že dokáže znášať všetky tie ceremonie s úsmevom na tvári, s tým vyžarovaním a keď som mal možnosť jej podať osobne ruku, bol som asi 235. z 280 predstavovaných osôb a pred štátnym banketom, pred večerou a ona tu 3/4 hodinu musí podávať ruky a každému sa pozrieť do očí s tým príjemným úsmevom, až Madony by som povedal a taký úsmev som na tie 2-3 sekundy dostal a na tie 2-3 sekundy som bol len ja a kráľovna a patril jej úsmev iba mne. A to sa mi páči na nej, že jednoducho zvláda aj ten nápor napriek tým reflektorom, tomu obrovskému záujmu. A tomu veku. Toto obdivujem a preto hovorím, že toto je naozaj panovník, ktorý si zaslúži úctu aj preto, že ona aj žije tou vznešenosťou. Ona nie je len prinútená žiť ten kráľovský život. Stále je obľúbená, stále je populárna aj doma, aj vo svete. Aj nedávno vlastne celý svet zhliadal opäť na britskú monarchiu vďaka jej mladšiemu vnukovi Harrymu, ktorý si opäť ako po vzore možno svojho staršieho brata Williama bral manželku neurodzeného pôvodu a samozrejme na tento sobáš potrebovali súhlas kráľovnej. Myslíš si, že to je trošku aj vypočítavosť, alebo je to už taký trend aj v tých monarchiách, že jednoducho na čele krajiny alebo v rámci tej úzkeho okruhu kráľovskej rodiny môžu byť ľudia už mladí, ktorí sa vyznajú v tých trendoch, vedia, čo je dôležité a nebere sa ohľad len na to, aby mali dámy alebo manželky modrú krv, ako to bolo voľakedy. Tak v prvom rade si uvedome, že aj tí princovi a princezné, my si ich predstavujeme z rozprávok, králi, kráľovné, sú nejakí hodnostári predstavitelia toho štátu. V krajinách, kde majú kráľov, nemajú prezidentov, čiže plnia istým spôsobom tie prezidentské kompetencie, alebo naši prezidenti tie kráľovské, reprezentatívne, alebo môžu rozpustiť parlament, alebo niektoré menovať premiéra. Ale aj oni sa vyvíjajú s tým svetom. No dávno mohol byť kráľom len muž. Muž. Potom sa to povolilo. Mohli byť ženy. Keď nemali mužského nasledovníka trónu, tak už nevymreli po meči a išli po praslici, keď sa to tak vezme. A myslím si, že aj v tomto britskom kráľovstve už tam boli nejaké neurodzené manželky alebo manželia tých potomkov. Ale zoberme si Grace Kelly, bývalú hollywoodskú Oscarovú hviezdu, ktorá si Američanka zobrala monacké knieža Rainera. A je matkou, teda už nežije, ale je matkou, jej synom je súčasné monacké knieža Albert a nikto nerieši, že má neurodzenú matku. Teda mal. A takisto kráľovná Letícia, španielska, je manželka Filipa VI, španielského mladého kráľa, ktorý si zobral novinárku a televíznu moderátorku. Takže šanca stále je. Ďakujem. Takže povedal by som, že tá kráľovná napokon ten súhlas dala, ale tá Meghan naozaj je mulatka, je herečka, je rozvedená, teda bola rozvedená. Čiže naozaj a Američanka, vidíte, svet sa mení a je možno liberálnejší a ten princ Harry trpel troška v tom tieni toho staršieho brata, ktorý má tie nasledovnícke alebo korunovačné méty na blízku. A možno aj to spôsobilo, že bol vždy taký uletenejší, mal viac tých výstrelkov a bol také menej poslušné kráľovské dieťa. No ale aj on dospel a myslím si, že nakoniec tá kombinácia aj tých ich naturelov bude ideálna a bude to pekný pár. Držíme im palce.